Dnes čelíme diablovi, čelíme niečomu, čo je nebezpečné. Niečo, čo núti ľudí vymeniť Bibliu za knihu ako pšeničný mozog. Z čela diabla, ktorý núti vymeniť Bibliu za knihu Igora Bukovského. Halelúja, dámy a páni, bratia a sestry, zdravý život, zdravé výrobky. Prečo? Ja sa pýtam prečo. Bratia a sestry, keby vás Boh chcel stvoriť, škaredých takto spraví. Pozrite sa na seba. On to nespravil. Dobre, ale možno, ale... Bratia a sestry, prečo by sme sa mali meniť? Prečo by sme mali chcieť vyzerať krajšie, honosnejšie? Áno, Plačková má možno jednu bradu, ale aj to na piču. Ale tam sestra má 4 brady, aká je krásna. Keď tebou pohrdá, tak pohrdá tebou 4-krát. Halelúja, bratia a sestry. Prečo by sme to mali chcieť? Boh vám dal potravu vo vašich záhradách. Plod jeho milosrdenstva. Prečo to máš nahrádzať nejakými práškami a pirulkami? Daj si jablčko, daj si jahodu, farárovú jahodu, obrúča. Dajte si plody z vašej záhrady, netlieska, že ti chutí. Daj si plody z tvojej záhrady, uvidíš, ako ti bude dobre. Skúsili ste si dať niekedy večer 8 tabliek chlorely za tým prášok zeleného jačmenu a potom na druhý deň ráno, bratia a sestry, to, čo z teba vyšlo na tom záchode, to nemá s Bohom nič spoločné. Keď ťa počul kričať a to, čo počul tvoj partner a tvoja partnerka, ťa to dáš plechoce. Keď ťa cítil, tak volal exorcistu. To nemá s Bohom nič spoločné, bratia a sestry. A na záver ešte by som dal úryvok zo Svätého písma. Ezekiel 22.15 alebo 4.11. Ovoz bol na púti do Meky. Ježiš, ten napíču mi ho.